Dobré ránko! Ak ste sledovali moje predchádzajúce videá, viete, že sme v Prahe, prišli sme včera a dnes nás čaká druhý deň plný dobrodružstiev. Ako inak, deň treba začať poriadnymi raňajkami a my sme zapadli tentokrát do cukrárny na Revoluční ulici, ktorá bola taká menšia, útulná, nájdete tam rôzne kanapky a sladkosti. Dali sme si obložené chlebičky, kávu a džús a môžeme pokračovať ďalej. A to do obchodného domu Kotva, otvoreného od roku 1975. Vybudovali ju podľa návrhu českých architektov, ale postavená bola švédskou stavebnou spoločnosťou, čo bolo na vtedajšiu dobu veľmi neobvyklé. Aj keď žiaľ, vraj kvôli výstavbe bolo zničené archeologicky významné územie. Škoda. Avšak na 4. poschodí nájdete brutálne retro múzeum. Najväčšie v Českej republike, ktoré mapuje dizajn, trendy aj bežný život 70. a 80. rokov v Československu. Mladšej generácii priblíži vtedajšiu dobu aj expozíciou, ktorá vysvetľuje fungovanie vtedajšej komunistickej propagandy. Avšak čakajú tu na vás hlavne ukážky bývania, stravovania, trávenia voľného času, módy, ale aj rôzne predmety každodenného života. Ja si z obdobia 80. rokov pamätám hlavne tie pekné a dobré veci, pretože to je obdobie, v ktorom som vyrastala a trúfam si povedať, že som mala veľmi pekné a celkom šťastné detstvo. Logicky pre mňa toto bol raj. V niektorých častiach je výstava dokonca interaktívna a môžete si postaviť niečo z československých stavebníc a skladačiek z tej doby. Alebo sa môžete napríklad zahrať s autodráhou, tak ako my s Tomím. Bola to naozaj zábava. Ja som takúto autodráhu mala, ale samozrejme menšiu. Ale pozor, Retromuzeum bude v týchto priestoroch už len pár dní do 14. januára 2024. Potom sa presťahuje na nové miesto, ktoré ešte neoznámili. Toto video obsahuje iba zlomok toho, čo môžete vidieť v tomto Retromuzeum a my sme potrebovali doplniť kofeín, tak sme urobili v kaviarni na prízemí obchodného domu. Nabrali sme teda energiu, aby sme mohli pokračovať ďalej a našou ďalšou zastávkou je tento tajomný dom, z ktorého nádvoria sa dostanete do Múzea alchymistov a mágov Starej Prahy aj do alchymistickej hospúdky Kelixír. Tá vás ohromí svojou netradičnou atmosférou. Všetko, čo tu ponúkajú, je údajne zaručene bezpečné a bolo testované výhradne na ľuďoch. Objednali sme si koktejly s názvom Záře kozmické mlhoviny a druhý s názvom Červivá baňka. Hádajte, ktorá je ktorá. Najväčšia sranda je, že som si predstavovala nejaký efektný koktejl, z ktorého budú napríklad trčať gumení hadíci. Čo už, neostávalo mi iné, ako pri tejto historickej chvíli prvýkrát ochutnať pravých pražených červíkov. Ale už je čas, aby sme preskúmali, aké tajomstvá ukrýva Múzeum alchymistov a mágov. To nás zaviedlo do atmosféry alchymistickej Prahy z dôb panovníka Rudolfa II. Po pôvodnom točitom schodisku zo 16. storočia sa dostanete do atmosféry renesančného podkromného laboratória Edwarda Kellyho, jedného z najznámejších a najtajomnejších obyvateľov mesta v časoch cisára Rudolfa II. Aj tu sa stretnete s rôznymi interaktívnymi prvkami a ponoríte sa do príbehov o alchýmii a alchymistoch tej doby. Ale už nás čaká ďalšia zastávka a to návštevnícke centrum pivovaru Staropramen, ktoré ponúka prehliadku dejín Staropramenu od jeho založenia v roku 1869 až do súčasnosti. A keďže do prehliadky ostáva ešte pekná hodinka, rozhodli sme sa, že si práve tu v ich pube dáme niečo pod zub. Tomi si dal pivovársky guláš a ja, ako inak, barbecue krydielka, ktoré boli fakt chutné a k pivu sa veľmi hodili. Prekvapivo zistili sme, že na našej prehliadke o 5. v českom jazyku sme sa ocitli sami dvaja. No a na tejto exkluzívnej súkromnej exkurzii nás virtuálne sprevádzala oživená podobizeň niekdajšieho hlavného sládka,
ktorým bol Jozef Paspa a pod ktorého vedením sa Staropramen stal najväčším pivovarom vo vtedajšom Československu. Videli sme tu mnoho prvkov z pôvodného pivovaru, vrátane originálnych mosadzných miešacích kadí vo varni, kde sme sa ocitli obklopení obrými obrazovkami, z ktorých nám Jozef Paspa popísal aj proces varenia piva. No a prehliadka končí priamo v ich štýlovom bare, kde vám na záver pripravia ochutnávku 6 rôznych druhov pív Staropramen a my sme si k ním objednali aj ich domáce zemiakové lupienky s cesnakovým dressingom. Najviac u mňa zabodovali ich osviežujúce druhy Nefilter a Blue Moon, čo bude asi tým, že ja mám celkovo v obľúbe pšeničné špeciály a piva belgického charakteru s dotykom citrusového ovocia. No, ale samozrejme, pri takej príležitosti sme vypili všetky vzorky, ktoré sa nám ponúkali. A z pivovaru sme sa vybrali na prechádzku popri Vltave až ku Karlovmu mostu, kde sme si urobili zo pár fotiek, vychutnali sme si výhľady na vysvietené nočné brehy Vltavy a zapadli sme do tohto príjemného podniku Charles Bridge Ponton, ktorého terasa je priamo na hladine Vltavy pri Karlovom moste. Po tomto príjemnom ukončení náročného dňa sme jednoducho odpadli do postele hotoví. No a zajtra nás čaká posledný deň v Prahe, tak sledujte.